Hlboké rokliny, skalné bralá, vodopády. Obrovská členitosť terénu s komplexom ihličnatých a listnatých lesov na pôvodnej súvislej eróziou rozbrázdenej plošine. To je územie, ktoré v 20. rokoch tohto storočia dostalo názov Slovenský raj. 3 dni v raji. Národný park Slovenský raj sa nachádza vo východnej časti Slovenska. V roku 1964 bol vyhlásený za chránenú krajinnú oblasť a v roku 1988 bol nariadením vlády Slovenskej republiky prekategorizovaný na národný park. Leží na ploche 19 763 hektárov. Národný park Slovenský raj je verejnosti prístupný z 3 najvýznamnejších rekreačných stredísk po obvode územia. Z Čingova, Podlesku a Dediniek. Začali sme od ústrednej orientácie v Čingove a vydali sa po modrej značke západným smerom proti toku rieky Hornát. Pokračujeme pohodlnou lesnou cestou, vedúcou cez rozšírenú časť prielomu Hornádu, popod skalné útvary, Kazateľnica, Ihla a Tomášovský výhľad. Pre účely poznania prírody slúži návštevníkom sieť vyše 250 km značených turistických chodníkov a 3 náučné chodníky. Najrozšírenejším ekosystémom slovenského raja sú lesy, ktoré zaberajú viac ako 90% územia národného parku. Najviac zastúpeným lesným spoločenstvom sú zmiešané jedlovo-bukové lesy so smrekom a prímesou ďalších drevín. Osobitosťou slovenského raja sú rozsiahlé relikne, vápencové boriny a smrekovcové boriny svojím výskytom viazané na strmé skalnaté svahy a bralá. Prielom Hornádu je približne 16 km dlhý úsek horného toku rieky Hornád od ústia Veľkej Bielej vody po Smižany. V prielome Hornádu je zabudovaných 7 kovových mostíkov a lávok, približne 320 metrov reťazí v exponovaných skalných stenách, 140 stupačiek a približne 70 metrov drevených lávok. Vďaka tomu sa sprístupnila jedna z najatraktívnejších turistických ciest v slovenskom raji. Pôvodne bola celá oblasť Národného parku veľkým plošným celkom, ktorý postupne toky riek Hornád, Hnilec a potokov Veľký Sokol, Suchá Belá, Biely potok rozkrájali na niekoľko väčších i menších plošín. Máme pred sebou záverečnú časť výstupu na skalnú galériu Tomášovský výhľad, kde nás čaká zaslúžená obedná pauza s prekrásnym výhľadom. A sme hore. Skalná galéria vo výške 680 metrov nad morom, v južných svahoch Ľudmanky, z ktorej je krásny výhľad do doliny Bieleho potoka, na prielom Hornádu, na Čertovú Sihoť a za dobrého počasia aj na Vysoké Tatry. Ide o veľmi úchvatné miesto, ktoré nechýba ani v jednej publikácii o slovenskom raji. Tomášovský výhľad je stálym miestom horolezeckého výcviku a skalolezeckých pretekov. Rýchly obed a ide sa ďalej. Po zostupe pokračujeme pohodlne po modrej značke, lesom popri rieke Hornád. Bohužiaľ nám počasie nevydržalo a začalo pršať. To sa už dostávame k prvým stupačkám ponad rieku Hornád.
veľký dôraz na bezpečnosť, keďže sú kolové stúpačky mokré a klzké. Preto je opatrnosť počas našej trojdňovej túry na prvom mieste. Dážď nám neutícha a tak pomaly a hlavne opatrne pokračujeme ďalej. Veď jeden nesprávny krok, prípadne pošmyknutie, by mohlo skončiť tragicky. Všetci traja sme totiž neplavci. Onedlho nás chodník vyvádza na lúku v oblasti Letanovský mlyn. Tu prechádzame cez kamenný Kartuziánsky most a obdivujeme okolitú scenériu, miestami pripomínajúcu ozajstnú divočinu. Ústi kláštorskej rokliny prechádzame jedinečným lanovým mostíkom, ktorý visí vysoko nad hladinou Hornádu. Autorom jedinej závesnej lávky v prielome Hornádu je Vojtech Jeremiáš, známy spišský turistický aktivista.
Ešte nás čaká niekoľko exponovaných miest cez mosty, lavičky a stúpačky a potom zaslúžená večera, oddych a samozrejme dobré čapované pivo. Pomaly sa blíži záver prielmu Hornádu a zároveň koniec prvého dňa, počas ktorého sme prekonali približne 16 kilometrov. V celom úseku Hornádu sme nestretli ani jediného turistu, čo dodávalo tejto krásnej prírode tajúplné čaro. Po výdatných hraňajkách a káve začíname našu druhú celodennú túru naprieč slovenským rajom. Zelenoznačná turistická trasa Suchou Belou sa začína na Podlesku. V nadmorskej výške 550 metrov vchádzame do údolia potoka Suchá Belá, ktorý vlastne celú Tiesňavu v minulosti vymodeloval. Hneď na začiatku nás čakal zamrznutý úsek, ktorý prechádzame bez najmenších problémov. Názov Suchá Belá vznikol na základe faktu, že jeho voda sa v koryte miestami stráca pod zemským povrchom a o pár metrov ďalej opäť vyviera. Miestami som očarený natoľko, že zabúdam na okolitý svet plný výdobytkov modernej civilizácie a cítim sa ako v pravej divočine. Spočiatku bolo údolie širšie, neskôr sa však postupne zužuje
až dôjdeme ku prvej sústave vodopádov s názvom Misové. Po tento úsek bolo naše tempo pomerne rýchle. Kráčalo sa veľmi dobre a bez problémov. Doposiaľ sme nestretli žiadneho turistu. Nachádzame sa po 30 metrov vysokou skalnou stenou s názvom Roklina Misových vodopádov. Tu prichádza prvý, hádam najdramatickejší rebrík, ktorý sme počas 3 dní prešli. Samotná dĺžka rebríka a jeho uhol dodávajú adrenalín pri výstupe. Taktiež silný rachot vody padajúcej z 30 metrov vysokého vodopádu. Jeden neopatrný krok, pošmyknutie, by pri páde z výšky 15 metrov na skalný povrch určite skončil tragicky. Tu sa už blížime k vrcholu Misových vodopádov a za nami sa objavuje skupinka maďarsky hovoriacich turistov. Prví turisti dnešného dňa, čo je zanedbateľne málo. Predstava, že počas sezóny prejde suchou belou 1000 ľudí, je neuveriteľná. Nad Roklinou Misových vodopádov vchádzame do najúžšieho miesta celej Tiesňavy s jednoduchým názvom Roklina, kde sa skalné steny k sebe priblížia na vzdialenosť 1 metra. Keď prehnutí výjdeme z tohto prírodného tunela, stojíme pod ďalším zaujímavým vodopádom s názvom Okienkový, skoro 13 metrov vysoký. Ja zdolávam tento rebrík za pomoci jednej ruky, pričom v druhej držím kameru. Nachádzame sa v strednej časti celej Tiesňavy. Onedlho prichádza ďalší, takmer 9-metrový vodopád s názvom Korytový, lebo voda si tu v podložnej vápencovej skale vymyla za roky svojho pôsobenia ukážkové skalné koryto. Prechádzame pomerne veľký ľadovec a uvažujeme, čo si ešte pre nás táto Roklina pripravila. Ani jeden z nás nie je vybavený výstrojom na pohyb po ľadovci. Vybramy sú síce dobré, no na čistom ľade neplnia svoju úlohu.
Došli sme k úseku, kde je rebrík úplne pod ľadom. No aj tento úsek zvládneme bez komplikácií. Naša cesta pokračuje v protismere cez Malý Kyseľ. Je to síce zakázané, no mimo sezóny by s tým nemal byť až taký veľký problém. Prvotné klesanie Malým Kyselom bolo dosť strmé a monotónne po korite. No nevedeli sme, čo nás čaká ďalej. Po príchode k prvým sústavám rebríkom zisťujeme, že sú rebríky pomerne vlhké, klské, miestami zamrznuté. Spočiatku to zvládame bez problémov. Pomaličky a najmä opatrne, až nedôjdeme k úplne zamrznutej časti, kde je ľadom zakrytý celý rebrík. Nalepený na skalnú stenu zdolávame z ľadovateľí úsek a dúfame, že nič horšie nás nečaká. Dostávame sa na koniec Malého Kyseľa. Následne sa vydávame na tzv. Náhradnú trasu Kyseľ. Prečo náhradná trasa? Pretože v roku 1976 vypukol pri ústí Tiesňavy do Bieleho potoka požiar, ktorý postupne zachvátil celú stráň na ľavom brehu Kyseľa. Požiaru podľahlo vyše 29 hektárov lesa. Preto v Tiesňave z bezpečnostných dôvodov demontovali rebríky a verejnosti je prístupná iba náhradná trasa vedúca požiarom nezasiahnutou časťou. Naša cesta pokračuje stúpaním smerom na kláštorisko. Napriek tomu, že kláštor už viac ako 450 rokov neexistuje, jeho funkcia sa neskončila. V srdci Národného parku ponúka všetko to, čo bolo jeho úlohou začias Kartuziánov. Pokoj, samotu, zmierenie a očistu. Ďalej sme pokračovali za daždivého počasia cez kláštornú roklinu a prielom Hornádu späť do Podlesku. Mali sme pred sebou tretí deň, ktorý nás čakal priechod najmohutnejšou a najdlhšou roklinou v slovenskom raji ležiacou na západnom okraji planiny Glac. Prvý úplný prechod Tiesňavou sa uskutočnil v roku 1898. Prechod Veľkým Sokolom je ozajstným turistickým zážitkom. Ide o Tiesňavu s dĺžkou takmer 6 kilometrov. Veľký Sokol sa zväčša vyznačuje vysokou vodnatosťou, takže prejsť ním suchými nohami je prakticky nemožné. To zisťujeme po pár metroch chôdze. Aj takýmto spôsobom sme sa snažili prekročiť hladinu suchou nohou.
Prichádzame k akýmsi kamenným kôpkam. Zrejme akýsi rituál okolo idúcich turistov. Je to nejaké znamenie? Kôpky? Sú tu iní? Názov Veľký Sokol pramení zrejme z povesti, ktorá sa zachovala ešte z obdobia uhliarstva. Tá hovorí, ako raz žena istého uhliara niesla obed mužovi pracujúcemu v doline. V náručí čičíkala svoje prvorodené dieťa. Kým podávala manželovi jedlo, položila syna na zelenú pažiť. Z nenazdajky priletel veľký vták v podobe sokola a dieťa uchmatol. Skoro počas celého postupu korytom potoka nás z oboch strán sprevádzajú mohutné vápencové skalné zrázy, miestami až 300 metrov vysoké. Na nich môžeme pozorovať prekrásne pôvodné a veľmi vzácne porasty borovíc, vyrastajúcich akoby priamo zo skál. Pred sebou máme prvý vodopád s názvom Malý, ktorý je vysoký 8,5 metra. Za ním nasleduje veľký vodopád, vysoký 7 metrov. Ja si užívam výstup na tento vodopád za pomoci jednej ruky, aby som tou druhou zaznamenal jeden z posledných vodopádov našej trojdňovej výpravy. Po zdolaní tohto vodopádu máme za sebou najdlhšiu, najmohutnejšiu a najimpozantnejšiu tiesňavu slovenského raja. Za ňou nás čaká ešte odhadom 12-kilometrový pochod na dedinku. Čo dodať na záver? Zdá sa, že k slovenskému raju boli bohovia pri zrode sveta až nezvyčajne štedrí, keď ho obdarovali takou nádherou a pestrou prírodou. A vy, čo ste tu neboli, vypnite televízory, počítače, rádiá a neváhajte ani sekundu, zbalte sa, oblečte a vyrazte do ozajstného raja, poslednej slovenskej divočiny. Veď ani tá tu nebude večne. My sme tu prežili neuveriteľne krásne 3 dni plné zážitkov,
počas ktorých sme prešli vyše 50 kilometrov a určite sa tu ešte vrátime.